Čo ja? Si mladší, makaj. 4 hodiny. Zase sa naozdáva, makaj. Ale no tak, chlapci, čo ste spochabili, celkom ste zničili stromček. Hlavne, aby som nevidel očiach, aby nás hral. Ale kúpko, takto sa o rodičoch nerozpráva. Prekáč. A kde sú salónky? Kde sú Aké salónky? Také žlté. Ja, že to boli minulý rok. Tento rok žiadne neboli. Ale boli také zelené. Zelené boli predminulý rok. Zelená je becherovka. A prečo ste na stromček nedali salónky? Nemáme. Veď som ich kupoval, také modré. Ale ja si na to pamätám, boli fialové. Aha, veď tam sú jedny. Čo? Ja to nevidím, som na tom solka. Teda aspoň boli, kým ich Kubo nezjedol, čo? Ja samozrejme nezačám čokoládu. No, chlapci, stromček je hotový, choďte sa hrať. Mamička musí spať. Hrať? To dvaja grázli? Bežte sa učiť tú fyziku, veď v piatok máte písomku, nie? A musíme ísť. Áno. Čo chcete asi dostať 5? Poď.